Toto je čistá aplikácia. Ako môžeme vidieť, zobrazuje sa zatiaľ iba čisté video. Prepnem voľbu na označovanie diód a automaticky sa nastaví expozícia na nižšiu hodnotu. Expozícia je nastavená na nižšiu hodnotu, diódy sa označujú. Nastavím teraz možnosť, aby sa vykonávali funkcie pre ovládanie myši. Znovu sa nastavila expozícia kamery. Pohybujem teraz myšou, voľne kurzorom. Tuto dole môžeme vidieť nápis, že môžeme vykonávať kliky myšou. V tomto momente sa preplo do scrollovacieho režimu. Zase sa vraciame späť. Program ukončím stlačením tlačidla. A v tomto momente je aplikácia vypnutá.